že zlato, že na muža kričí, zlato, prosím ťa, kto to je ten Turek nejaký tvoj kamarát? Môj kamarát Turek? Ja neviem o žiadnom. Akého Turka myslíš? No neviem, posielaš mu mesačne 300 eur. Tu je vo výpise, vidím. Turek? No posielam 300 eur mesačne, čo... No určite to Turek, nejaký Ali Menty. Pán mal šťastie, no.